Keď nebudeme prítomní a nebudeme pôsobiť ako Európska únia na Balkáne alebo na Ukrajine, jednoducho tam príde Čína alebo Rusko a to je pre nás bezpečnostné aj ekonomické riziko. Preto samozrejme rozširovanie Európskej únie je dôležité, je pre nás prospešné, no nikdy nebude znamenať, že ustúpime zo svojich vysokých štandardov, ktoré pre vstup jednotlivých krajín do spoločenstva Európskej únie vyžadujeme.